Roky ho ti dávajú. 30 sekúnd, pripravte sa. Dobre, vyspiatí. Ale, dáme minútu. 2 minúty, jak ženy majú. Dobre. Jak ženy majú. Dobre. Sekundárny z ringu, ring je voľný, prvé kolo. To sme mali aj stredný plastik. Dobre. Jak to sa ťa? Na ťa vyhrávaš. Teraz nie. Rohu červenou domáceho borca Tomáša Kida Kováča. V rohu modrom. Poď Saifa, daj mu. Je nejaká malička. Jaký veľké? On hlavičky. Tréner to bol 23 hodín, tu boxujeme 60 minút. Čas beží. Na titulku. Kida zrazil. Počkaj, ale stále len pravou dávam. Hlavou dávaš. Teraz sme v polovičke, takže máme prvú minútu za sebou. Poď, Aňo. Hlavu. Kedy si hlavu. Dobre. Pozri tam. 30 sekúnd. 30 sekúnd. No čo je? 2 minúty iba. Jak užijem. Wrestling, kolena. Ja zavriem oči. To je hrozné. Ty boxuj. To je znamená. Ale tak... Kom. Koniec prvého kola. Koniec prvého kola. Vodu. Nepotrebuje. Jak ten Kristian. No, nadýchaj. Čemu? Prepač. Diplik bude. Ja to necítim. Diplik bude. A jak si sa mi tam s tým vedel dostať sem dozadu? Ale lebo ty si mal zohnutú hlavu, ja som sa nahol a ty si zodvil hlavu. Pozrieme si to z videa zase. Takže borci, pripravte sa. V prvom kole už nie sme kamaráti. Sekundanti z ringu. Ring je voľný. Druhé kolo. Takže neviem, čo to je. Ten opat, čo? Čo? Problém je moje vlasy. Jeden hágavý. Máš to spreček, ne? Ja môžeš ešte dvakrát to spraviť, že to zrúbem. Aj pomôž. Jak pomôž? To bola že decka, hej? Tak to dal istý, alebo mali. Poď. Sám si sa skrátkoval. Neviem, kak si, pardon. Prvá minúta. Druhýkrát to spravil Saifa. Raz. Ja nemám pohybovú pamäť. Ja neviem, že, vieš, že ja idem tak. Jaký nemám pohyb, ty? Máš, ale... Mám ty pohyb. Poď do neho. Tak.
Tak, No som ťa doraziť, ale som neboj sa. Ja som to cítil. 30 sekúnd do konca druhého kola. Navrat. Už nevládze, je po 24, nevládze. Jeden zvládze. Nepočúvaj ho! Nepočúvaj ho! Gong. Koniec druhého kola. Ešte jedno vydržím. Ale pivo je maratón. Čo má? Jasne, že pijú. Nemám ho hore. Nemám ma to, že nemám koordinovať lepšie. Vieš, proste som ako s rešpektom, som jak baba. Je to také čudné, že ja som len majster sveta na Európy, vieš, a nevieš na to. Nie, ale že som celý čas, keď som sem išiel, som si v aute predstavoval, že Ako zbiješ. nie, že ako to bude vyzerať, že ak to bude kokos, že ak budem tie údery dávať a to je zložité. Obdivujem vás, fakt, že to viete. Teraz máš na to možnosť v treťom kole. Tak sekunda ti z ringu, ring je voľný. Tretie kolo. Všetko do toho záveru. Ježiš, už som asi 3-krát mohol zobrať. Počkaj, len keď som nič nevybril. Jak si sa uhol? Jak to robíš? Bojím sa. Posledná prvá minúta, je za nami. To sa tak hodíš. Tak ja aj do toho naplno, vieš? To som nevidel. Jak sa uhneš? Ja to nechápem. Že by dvakrát mohol zabiť. Stám sa bachal. Stám sa bachal. Tu je svoj podstyk. Vidíš, nahol som sa, chcel som ťa zastaviť. Celé zle. Keď ti dáme minútu gratis. Ty kokos. Jak zvyk. Poď. Videl si tú tlačovku s tým Černochom? No, tak to som ja. Ty ten hák mi chceš dať, však? Ja ti ho dám. No, potom idete vy dvaja chlapci do ringu. Už roznesiem, jak malé deti. Už sme 10 sekúnd sajfa, takže poďme. Gong!
za tento skvelý zápas.